Sice som vôbec pozerala tak som samozrejme, ale to aj ja sa myslím si, že akože my máme aj nič, ale za všetko máme hlavu a hlavne to nevyzerať, keď náhodou musím mať Eneška na ulici, že on si dobrý, no? Dobrý. Že nič. A že sa im nič nepáčilo. Sú moc nároční chlapci. O kom to majú? Tú náročnosť? Neviem ti povedať. Ešte chalani, ježiš, Gabi, Danko, ešte poď. Ešte zabojuj. Čo pán Hašľan? Kafe de Brasil? Ja som si dal jedno pivo, ale čo to bolo. Ja som ho pozrel, zrazu by to zmizli. Poď. Poď si bližšie, poď. Poď, Danko, poď! Daň! Jak mu našla? Myslíš, že dávaj kúpaniu tam? Dneska si to nevybavil, mohli si to tam. Dobre, chalani, poďte. Dobre. Asi tu. Ja som tam nevidel. To sú také beže, nevieme si predstaviť. Ale my sa pozerať, že je Zani, poď! Ešte!
Jaj? Práve, že tamto zaujíma len rýžové chlebičky dneska. Lebo my sme ráno išli na Američku, napísala som tam često želu a nevidel. No. Áno, videl tvoje rýžové chlebičky. Ale on nevidel, Vika. Práve, že ne, no. Práve, že je skôr vládne. Ešte som to naskladala, že som to nemala toto, som vedela, že som bola a Danko, že to bola pre mňa, ja som sa pre koho iného vedela. Maťo, poď. Poď, Jirky! Poď! Ešte. Ešte dobrý, že sa ja som chránil to pivo. To už by bolo tak, že Podaň. Bacha to šlo. Chalani. Pekný, Vládi, pekný. Tibor! Príď s Tiborom! Sobotu sa dá. Dneska mi to pripomín, prosím, že neviem, keď to pripomíni, že... A ešte mi povedala, ešte na tej MHčko, že cez rodné tvoje číslo sa bude povedať tie snímky. No a povedala, že ja to budem prezdieľať, že ja môžem. A dobre ty to, ale čo s tým spoločne vlastne moje rodné číslo? Ty musíš definovať. Dobre, ja to chápem, a čo s týmto? A prečo sme to tam nedostali? Som to poslala. Však, dobre, a ďalej. A keď je po lehote, tak budem povedať, že na základe rodného čísla to viem pozrieť. Ešte! Neviem, čo povedať, keď to zadávam tvoje rodné číslo, tak to neviem, že ty sa tam budeš dostať na základe tvojho rodného čísla. Chápeš to? No a nešlo vám to potom chceme. Nechápem. Nechápeš to? Čo mi povedala tá baba? Ja nech si to robí fakt.
Tam. Lebo ja tak sa stále to bolo špinavé a ja mám veľa kratko. Ja som ho nezažil, to je Ale trochu aj. O to. Poď. To vyzerá jak na 4 záložníkov, ale Mario, čo sa deje? Ja sa zapýtal Ševači, jak hrajú a on sám nevie, že oni majú inú pozíciu a oni sa menia po teba. Bohužiaľ povedal 4-3-3, ale vlastne nakoniec Ne, hráli všetci jak zase. S Ľudom sme hrali vždycky 4-1-4-1. No tak. A ono sa to aj tak nemení. Ježi, poď, Brian. poď, Jirky, poď! Maťo, poď. Syno, tak. Vyliať! Pekne! To už som sa na to vtajek. Ja neviem, on mi odpísal. On mi 8... 50 to je ten. Ja som ťa včera pýtal, ty si, že nie. Tak si ma pekne. Ideme. A ja sa... Ale on sa už je to malo a moja Ty sa tak chodí, aha. Ty sa zláka, že mi niečo ušlo, tak nie je pravdu, ale... Jasné. No akože... To som sa pýtal ty dokazy, Erky. Ale keby to fakt odlavičilo, tak to prakticky to musí. Škoda, nevadí, cháni, boju ešte. Ešte trošku, poď. Ty, oni počuje za jedno, chytaj to, Sajo! Ty sa s tým toľko hraješ vždycky, som to mám porazené. Kokos, jasné. Ale je. Niekedy viem, že dajte to, som tam trošku... Lebo oni to je tak... Že vraj hej ten druhý byl určite dobrý, ale to nebyl. Lebo sami sa snaží strašne vybiehať. A mne raz vybehol na prípravnom na sebe daleko. My keď sme hrali s tou 15 s tým pečkom, tak mne ten druhý do mňa úplne skočil, ten bránka. A mne začal hrať ešte o tom, že sa ti zase zabrať, ja sa do tej okne nešiel, lebo som ho nechcel hrať. Šor si pozrel. Ale dal by som hezky. Pekne, poď! Ne. Oni ho môžu mať. A
tak to potom môže sedieť. Ale nemôže byť. Dobre, ale no. Áno, tak to už. Ja jak šielko. Dobra sobie. O, šielko. To je bojovník. Ne, to je taký ten, ja neviem, čo to je, oni kričavky. Hej, tak tam, neviem, kde tam. Ja si dám Janček, ale neviem, ale aj minulú si povedal, že ho tam skúšali dať, ale... Lebo Simon, on je rýchly, on je bojovný, podľa mňa by som to viac hodil tenkrát, ja. Ale to tak Pekne máte poď! keď Olympický dal, že aj z rohu doli. Oli? Áno. Áno, nechali 13 ešte. 13 ja si to rozhodol. Poď s ním! Pamätám úplne. Pamätám, Ale bol dobrý, on vysoko ťahal. ja si pamätám iba jeden moment so sebou, že ja som mu loptu a jemu to prešlo medzi nohy. To je jediné, že si pamätám z 13. Bacha, chalani, bacha, chalani. Hrával. Nehral super. Poď. Dobrá. Ešte. To nie je fakt, že... Eddie, poď. Kámo. Poď. Presto, prosím. Dobrá myšlenka je, super. Není rýchly. Není rýchly a není behán. A není rýchly. Blatoš. Prehľadom. Preskočí, ideš. Poď. Podan. Ešte. Dobre, Dani. Ale mal ten Oliver Pérez. Keď nebudem hrať, tak je... Keď bude hrať, tak Jasne. Ja som mal mysleť, že tam bol potom 11. a 13 Kámo. Ale ja si sa vieš, jak vyzerá. Ja si pamätám. To nebolo vlastne. Ešte máš aj, podľa mňa. Ne, ja myslím, že si bol vtedy, jak si boli teraz, len si bol nižší, ale takisto kilo si mal. No oni najväčšie asi neviem. Nemal to. Neviem, teraz, ja neviem, ja to kúkam, ale čo máme. Pamätám, že on bol len tak začal posielať svoje fotky, aj s Hamšikom. Aj toto. Čo je proste? Fabio. Ešte v Taliansku. Taliansku Fabio. Komu to si pamätám? To je posledný. To sa postavíš. No, tak už som nevyzeral. Ty si jak Týtko vyzeráš trochu. Hej, počkaj, ešte mám horšie. Iba hovno rozdávam, kusne. To bola utriedavská. Ne, kámo, to je AI. Kámo, mal som 12 rokov. A
ani nechce vedieť koľko. Matěj, kdy bude ďalší No ináč mohli by sme sa ešte do toho istého rezortu, kde sme boli. Či ale nechce ísť do Turecka, potom ešte do Talianska. No to Turecko zaujímavé. Ale to tam je aj na ten autobus. Ne, kam, mne sa to ľúbi, aké má. Keď už sme tu, tak... Nebo využiť chvíľu. Môžu podať, môžu. Obrajení. Jergi, skús celú z prvej! Takže keď nahrá a ten druhý ináč to získa ešte, tak vtedy už by sa to mohlo zručiť sám. Vo FIFA to tak je, že fauluje niekoho, oni majú stále loptu a keď to vtedy nahrajú a ten spoluhráč to získa, tak už vtedy není. Ja vždycky na to čakám, kým nahrajú, aby som ich poznal znova. Áno, počkaj, to robím aj ja. Tak potom viem, čo myslíš. Poď. Vyzerá to tak, ale... Počujem úplne. To nemá byť faul. On padol sám. Takticky padol. Tak to skúška. Kevin si pamätáš? Ale raz Ja skúšal som hovoril, že najlepšie padnú všetko, ne? Čo? Máte dať ďalší gól, už má hat-trick a môžeme ísť domov. Teraz pozerám. Ale Kevin dobre padal. Ale on raz skúšal tak rýtka. Takto. 16 a reálne by mali penáltu. To bolo proti jednečka. Je to len... Sama jednečka. Oni boli úplne nasraní potom. Tak áno, to je úplne dobre. Ale to sa vždycky tak zaučil, že to z neho A on sa im postavil a učil sa. A on to tak rozlúčil. Úplne keď bol poznali. Gól. Kevin je to v grobe. Áno, v grobe. Veď tak oni očíkali. Má bránu. Škoda, že není vyšší daň. No, neviem, či by to bolo. Lebo väčšinu gólov dostal z domov. Najčíme, vidíš? Podľa zvuku, že vraj. Zvuku, kde sa na nich krieš. Počkej, keď sa posledný tam moment kričal, to bude tam. Alebo to je štýl, lebo niekedy Ja som myslel, že to násilné, ale nie za tú loptu, ale že to je jaký to je. To je úplne nie je sejná. Dobrý deň. Dobrý. Aj toto. Choď. Myslím sa, že slovo. Vy si pamätáte, jak to boli s tým rozstredný? Chlapci, toto je tragické. No, lebo my sme hrali bakom. Pri Bagu, áno. On to vždy
vždycky. My sme nehrali bagu a my sme si nevedeli ani nahrať pomaly. Áno, tam sme boli, ne? Tam. Hej. Ja neviem, že no. A to máme príklad. Ide na hubenku. Podaní. Boli sme na tom prvom. Poď si mi pekne. Fantázia, super, poď. Hej. Smiem asi. To na tyčky. Kto si to musel prelebovať? Pamätáš si to? Hej. Áno. Motor irisko. A má takisto budú ako my. Dobrá. Vierk už nebol, to nebol. Ahojte, vidíme sa zajtra. Sú bez nás. Sa nevštarú prvé. Nevidíš kam? A na 19 nepotrebujem. Kam? Tak je na 19 nepotrebujem. Že ty tu tak nič. Lebo ja som sa musel osvedčiť. Kam to neostane? 13, neviem, to 15. Môžem úplne hociako skúšať. Ale ja som sa... Pekne, poď. Ale ja som... Wow. Nepamätáš to moste? Pamätáš sa, dobre. S Fedorom dáme tie lavičky, ktoré sa boli. Tam boli tie hasičské preteky, niečo, čo tu tam bolo, tie domy. Oni nahrala muzika, oni na lavičke tam všetko. Ja to zakričal. Ja som raz zanedal, že sa ja mu tam bude bavať. Ale som sa ich nechal. Ja chápem. Odtedy už asi tomu tu zvolia ľudí. To tam treba. Dávaj tomu kým Dominika. Až plne on tu je niekde. On teraz, jemu zavolám a on akurát dojde. Určite. Zavolajme. Tak to je. Aby došiel. No, ja som sa No, kde si? Ešte! Poď len na to, Ale jak to tam tenkrát? Faul na vrata. Potom hrajú si ešte Ja je, že to je oposlúť. v podstate, hej. A keď to vyhrajú, tak čo? Dobrá obsa! Krásna! Oni už padajú, to sú strašne. Tiež, keby som mal čas na ihrisku a zapasil, tak by som niečo ukázal. Kamo
10 minút každý druhý víkend fakt, že nemôžem. No, lepšie. Žverci musíme hneď vyhrať do 17. Kamu prečo hovoríš my? Ale čo, aj tebe hore? Lebo chcem vyhrať aj 15 aj 17. Aj 13 sme tu ešte vyhrali. Zatiaľ dobre. Tam my zase vyhrali. Áno. Lebo on nám chodil Ale to bola 11, ne? Hej. No však to hej, ale ešte predtým hľadali som chodil. Však ale keď sme boli úplne starý tým, že keď ešte hral Bono a Iné, čo Bono sa chce možno vrátiť. On hovorí, že o to hovorí, ale nakoniec povie, že sa nevráti. ale poď. Oni teraz v Rakúne hrajú po 12. Koľké miesto? Onda, bude to Poď. To sú si uvodaní už. Chceš zapískať prejsť? Jasne. Dani, pomôž si. Dneska má Daniel nejakú... Na to, že mal dneska iba rýžové chlebičky, normálne to dáva. Že by to bolo tým. A čo na to? Haló! Tak bol či nebol? Nebol. To očakal. Bude. Môžeme, či musí nechať ten náskok? Dobre, dobre. Bacha, je tam bielý. Ona včera bola prekrytá lopta. Teda ne, lebo vždy sa to výraz dali. Že by tam toto, on to nezobral. Myslím, lebo Že je povedať tam som mieru? pomáhal s Míšom a ona išla, že fakt, že kokos 20 metrov do výšky, ale do ďalky som to nezakopol ani 5. A úplne divno letela. Dáme mi sa skúsa, keby som hral. Dobre, poď. Poď, strieľaj. Ešte. Short by to bol. Ešte, poď. Ja by som bol... Ešte? Áno, Števko. Jo, aj takí hráči musia byť shorty. Ej, ale jak ho držal? A Robo není taký iba. Roman, pozri sa na mňa, pozri sa na mňa. A ja. Není december. No, a ja som... Do vás mysleli. Chceš vedieť, kedy je Roman? Nech poradí registračku. Áno, január 12. Ej, toto bola taká dobrá. Už sa myslím, že 12 jedna. Keby bolo, že jedna. Makro. Dobre, Čo? My sme zvedali, ako som byl ostrý. Ono fakt ide strihať? Kedy? Neviem. My sa s ním dohadujeme. Ale ja by som to povedal. On že nechce hrať pod teraz, že podľa trénerov, že pod ním už neodohrá ani jeden zápas. Takže hej. Takže jeho táto sa a že Bono hovorí, že ho snad Ešte, dobre, poď! alebo že sa vráti do školy.
na 90%, že ide to. 90. On bol nasratý na podách. Vieš sa, pretože si Slovane skoro celý svoj život a potom ťa vyhodia v podstate. Nevyhodia. Kámo, v podstate to povedal. Kámo, Bolo by tam zostal. Poď, daj mi ja som to ešte. ešte. Nepovedal si nám teraz, že povedal na Ne, to on povedal trénerovi, že pod ním už neodohrá. tak to je debil. Že jeho tatko na toho trénera nakričal, že necháva hrať iba hráčov, ktorí platia. Že je toto normálne. Ale on to hovorí a potom nakoniec dostane z toho Slovane. Ja som dostal. To by to nedostal. A zase keď nehráva. Liberálne teraz nehráva. Už hráva, ale už nebude. Lebo keď povedal tréner, že už nebude hrávať pod ním. Lebo oni teda sa išli na nejaký turné do Slovenska a on začal, že bude hrávať pod ním. A tréner mu povedal, že do 4 hodín nehráva. No ale to je, čo tu poďme, ja čo si dám na bok a v pohode. Ne, s kolenou mám problém. Neviem, či bez mám, nechci som bol na americký rozhodný. Meni sa to vyzerá, že vo filmu bez som kolene. No, tak čakala som teraz mesiac na to Američko. Až by bolo protestovať, že by Konečne, to tak trebalo. hádam to. Nejako to dokopy. Do kámo. Tomáš, Ale kámo, čo Ja dalo? som mu tam písala, že som mohla, alebo inak to neviem riešiť, lebo nemajú aj výsledok, tak hádam. Prišiel človek, keď to má a hovorí, že keď sú bolesti, tak to všetko nie som schopná nič robiť, v tom duchu, že neviem šoftérovať, neviem chodiť do práce, proste to je... Opravdu sa potom nadal. Rokovali, tam to bola kolegyňa moja, čo sa stala na lyžovačke, tak bola rok a potom dala ešte moja šéfka, že Máš v bojnici, potom hľadám na čekání. ale však tiež tam to je také, že sa to platí nejak. To je nutný najlepšej. Budem teraz tento týždeň žiadať o... Kamera. Ne, vratilo ma, že je kameráky. Alebo preferenciu. Nemám to seba nahrať. Ja som hovoril, že jak ho robíte, tak bude. Spisujem tento týždeň, že ako majú robiť. Je to vtipne, že to povedal, Tréner Bečko. a Bude na budúci rok na stred. nakupoval, tak a teraz keď aj ruku som mal jednu zvednú Že akože my budeme hrávať, že 19 sa dohrajeme, niektorí a niektorí sa dohrajú. Proste polovica z 15 bude hrať alebo polovicu 17 a jedna polovica do 17 bude hrať druhá polovicu 15. keď človek to niečo je, tak to sa rieši po... Proste taký, Ale len taký aby keď sa páči, to mi niečo stane, tak... jojo musel vyrábať No, okolo 500 ako franšíza. čo je načané? Veci, že Dobrý deň sa praje. alebo aj keď to stará povedať, tak oni majú, že
Oni máte dali jeden úplne brutálny, že dostal sa odtiaľto stranu, kde mu lopta tam na ľavú stranu stredu, chápeš? A on to normálne zo stredu tejto polky, to proste nečie na tú hlavu tej ľavej počka, ale takto to odtiaľto tam do pravého. Takto nad brankára, keby. Ale dobrá raketa. A druhý bol taký, odtiaľ to pekal. A on to tam nacentroval. Nevieme, čo sa to ešte môže. Ja som ešte Jak to funkcionálne? neviem, čo to bolo. Až to lúčko, aby sa to a preletel to. Nebolo. Ale čo ste ty chtěl nože tři? Ja som bola tam na Borok som bola zrovna... Prečo si mu to urobil? Urgent. V živote neopravka. Urgent, Bory, to je čisto Alebo jak život hodil Matejovi toto. 7 hodín sme čakali, už prezident tam robil. Vyhodil som tam vodno z toho jeho jablka. Na budúce Petr sa tam. A ja? Tam sa čaká. Dneska matka dala, že Nemáš vodu. Tak mu ich dáme. Ja tam postavila rengenu na storáka a hovorí, že postav. Ja vám neviem stáť na tej nohe. No a ja vám nemusím rengenu, lebo ja to len veľmi ukradla. Ale si to úplne Hovorím, že to si veľmi nič pomôže. Hovorím, ja som nevedela na všetko, že sa mi postaviť, že mne to všetko, ale hovorím, tak mne to prekladno. akurát bol ten, oni chceli tak Lebo včera mne to Jermuš hovoril, že Maťovi ukradli peniaze do všetkým, čo musel musel vypovedať na policii a že mu ukradli, že 2,50, že mu to niečo a že ešte no presne tak to by to povedal Jermuš. Zobral auto, a išiel z autom vyzdvihol ma, že sa išli na jezdu, hovoríme tam ešte do takať a hneď štiežu vlastne, preto bola voľná Bory, prvá polka z dvojke. To asi tak. Ale tak to ako čakať a tam policii už niektorí boli takí, že tam už tí, ktorí robili Ale vysoké, To bolo, keď boli na tej onej, jak to bola chodbe a to neviem po anglicky. Ale to je koľko. My son PSG. A ja... They say... alebo Áno. on ide do reštaurácie. To je to najlepšie video, toto som si pozrel. Je, má to 8 minút. A on furt hovorí, že môj deti s miliónom. Áno. A to je to áno. peniaze. Tento, áno. Ale áno. Kamu ja som chcel podieť experience, to nevidel. NTT tiež, ale... Slova. Na to strašne riskantné deti a to Idete tak preto a stanovisko. A tak to nie je. A to si nebudeš robiť určite. 33 000. Lebo letím na teba Na to to
táto prázdna, kde tam... Ja mám to býva každý rok. A niektorí tam má francúzsky, tam toho mali stále, ktorá mladá pekná model, ne? Dopík si videl, že muzeum stavku. Tiež to bolo dobré, ne? Ty pozri. Kamo, kde mi to nájsť? Ne, mne sa záleží, kde tam poslal. Jo, bož, no. Pozrieť niečo, kde je nápravu skôr na tu. Aj tam. Kamo, nápravu. Áno. Kamo. A to aj vlastne robili kariéru alebo sa robili pre niečo. To sú médiá. Ale prečo tam keby si hru natočil. XR taký. No to už sa než pozeral. A to kámo nakážu video, je taký komentár. Úplne, pozri na taký video. Tak ale tak všetky to bolo. To sú bočí. Je to čo? Ale je sexuálne. Myslím, že sa to Čo bude? Jak Maďar. sami som tu. Kedy toto bolo? A ja, kamo. Áno, ak je, ja to tak kúrim. Boli potom ich niekto. Na kazete mi to bolo. Áno, áno, že on má na to oné 100%. Aj dala. Ale to je nejaká blbosť, že ono to bude, ale... Ne, že... Ja neviem, že on vypne zvuk a on si tam bude kecať do toho a bude si stopovať každý film. Ne, že vraj normálne bude iba streamovať zápasy. Šáša počúvajú. Vždycky bude sa šáša. Kamo, to bude kamo. Ešte pred dušu hraduje to zase. Nebudeš mať ne, to je kámo, čo som to. Akože je relatívne dobré, ale to je Zofia? Kámo, Števko hrá veľmi dobre. Prečo?
Čo, keď ti vyhľadaj to? Oni sú taký reálni. Kámo, to si videl, to je on v tom neviálny, to je on, to videl. No tak áno. A kde je sa na dole? Ale je. Ale ešte aj čujem, takže. Čvártá veľká. No, má veľa jednotiek. On je zadarmo. Má Slovenčík. Ja viem, ale škoda, že... Ja som sa normálne rozplakal, keď dal ten oný gól. Tak ona to bola napríklad bola na ruskom zimu. Od 2016 pamätám sa. A ja za to hovorím. Martino, ideš! Povištievka! Ale Ergej! A bolo ešte tak fajná rola na bríži. Nedostal sa ani tam ani tam, ale aspoň mám predstavu, ako to sa vieš, čo ma čaká. To mne za respekt moment. To fakt nevadí. Aj čo by som odporúčil? Ja som tiež rád, ale Daniel teraz si nebol rozhodnutý, že čo aj takýmto strojníckým nemáš. No, aspoň by vedel. ja som pán to vypul po Ale je to v teba aspoň tak, že to raz si povieme, že... Majú si vtedy povedať, že ktorý si môj čas a povedať, že Joka Luka, našiel! Simon Beš! Bol zase nemá takú Také bovačko. vôbec. No ale na také bežné drogy. Klonické postupy nie, to sa všetko pomáhali do tej Vika je, že sa je, že opravujeme hospodáčo, a tento zase skorvári na zase také áno, prosím povedať, že dojemy to strašne vtipné, že proste, že je to naopak, že Vikinka je skôr taký technický analýz, ako on poučí, ale on tam cestuje sa, robí si tam klásky, ja neviem, čo tam to ovačkuje. Áno, tam ho tiež to tam nevidím, skôr by som ho videla nejaká, že niekde knižová, alebo niečo, dobre robí knihy, alebo je to
Lebo taký ten... No, alebo som ešte hore presne, že... Presne, ale to som si rozhodnúť sám, som povedal, že nepôjdem. Ja som ťa videl, ale Ktorá robila si chvíľu, ale no, ja už som rok naprašal. Elektrínu a také sa veci. Tým som tam určite Vzdelávanie ja som tedy ja som tam tedy to bolo tak, že... Aj Majo tam, bo Majo natočil. A niekedy to tam bolo také, že ako v jednej hre, keď sme boli divadelnej, a presne si povedal, Ja mám úplne devičku vlastne z toho, ale ja mám padať. Lebo než používajú ty všetky hodné prípravky. Tak Marko, nevidíš sa na ňom? Marko. Vyhľadaj toľko na ale už je na to máme. Ale Nike má teraz potreboval. Marko, ty ideš sa? No? Nike. Ja, ale predtým ich mal lepšie. Ale tak nevadí, čo ja Neskáč! je tam Alebo ešte oni. odborné reklamy. A snaží to vyrábať. Áno. Kentika. Ale ona je len prvá. A on tam došiel, vo vysokej škole, on si prešiel všetkými kvázi oddelňami. Takže to som s nimi poriešiť. A oni tam, teraz napríklad máme veľmi dobrý, veľmi dobrý, pekne reklamy. Fakt, že aj sa zapojil do čo sa mi páči, že konečne to má nejaký aspoň taký ten, že chytia tých ľudí, keď sa povedal, je to dobré. Ďalšia výka bude neviem čo. Tam musíš vymyslieť to, čo zase... Áno, jasne. Oni musia mať marketing alebo niečo, čo na základe niečo ale tým ľudia ja si myslím osobne, že toto by ho úplne takto nechal. On doma všetko spraví, ale podľa mňa ja by som ho skôr videla v takomto s ľuďmi niečo pracovať a v tom, že niečo také charakteru. No, Manuálne nikdy nenahradí. Ani není pravda, kámo. Aj to sa učiť a my... ešte asi
Ale viem, že to nie Tak, okej. Ešte o tej ale takže budeme maturovať a ale ešte o niečo hovoril, že oni Niektoré veci nahrať. to sa mi tiež tak Je Simon! Ale však Pavol o 5 metrov ďalej, neblázni. Kielko! Poď, Kielko, ty! Žofia! priamy kop. Daj si tam minimálne 5 do tomu. Ruky slabé a majte správe. presne. Hej, koľko bežme. Ale tam s Oliverom. Mám s kamarátov Oliverov na Nevezovej práve. Bergy! ale už ma pristáva baviť. Prečo? To mal. Ne, Oliver pôjde do srednosti. Áno. Jeden bude Majky. Jedno Majky, no. Majo Beňo, to je jedno. Teraz ja hovorím, vždycky u nás to bolo 10 za To je našich jeden, kamo, ja nechcem. životov a niečo znamenal, tam to bol niekto, proste bola To by taká... to mal Beňa začít. No, nie, ale sa tak páči, to neviem predstaviť, Tak to napísal? Majo to napísal. Nie, podľa mňa Jaro, alebo máte niekto taký. Luka to napísal. Štepi! Prestali sa meniť. Iba voda Ja s tým nebudem, ja nebudem s ním. sociálna interakcia bola úplne niekde. Už si nezahrajú. Lukáš na rohu to bude najhoršie, lebo Zajo, aj keď bude to bude už tam naozaj a tak, keď sa bojím vždy, keď Zajo ide do súboja, že dostaneme gól. Áno, áno. Lebo tam je ešte záujem. To je rozdiel. Oj, Jerguško. Ale on pre prvý bože sa odobrá. Ale Jergušík už neverí, vieš. Ale to by sa to majú zviesť to, presne to, čo sú tímové, toto by mali tí deti, Ale tak ten Lilo to keď sa... Kamo, aj keď ty si išiel minule, tak ako niektorý. vidím, že Ja som sedel. nikto nemá kúkačku na mobil. Najlepšie bolo, keď to dieťa ešte na 7-8-mesačné a už mal naskočaný taký ten nadstavec na ten tablet alebo telefón a mali to počuť. Čo mám akože dieťa 8-mesačné? Ja som tu mal listovo. Ja sa nepokojujem. Ale jen sa tam míhajú, ale oni reagovať a ani to nevníma, preboha ten náš.
Milo sme si s Díkou toto robili strašne. Keď dávali v telke takú hviezdičku. To tak pobehovala. Že to je namasovanie, že tam tá si pláva, víta, robí papa, neviem čo. Ovo je prebudol, tak sa vyskričal. Zvykne na hviezdičku, bez hviezdičky už potom nikdy, ne? Hej, dajme pozor, lebo zastupujete ja. Ale neviem. Smejo. Čakáme tu bez silnice. A potom rok tak bývajú úplne sladké. Bola akože asi trochu ona niečo odchádza dačo. Teraz. Potom Woodbury sa oni nebujú. Koľko končí asi už? Hej. Ale Svejotu nebol, keď oni konkuroval vzájme. Ale ja si pamätám, že najviac to kričal bol potom Tatko. Však to som myslel. On je žiro, ale pár žijov si hrať. Vyzerali, ne? Čisté! Luky, nechci, jak si hrať, že 5 na krátko? Čo? Jak si hrať 5 na krátko? Lebo svítáme Zajovi a on sa povedal do stranu stejníka a potom do těch kvíků a všechno na potom. Jak na trénink. Takže dáme to, že dáme supera na krajnera o more. Alebo... Ale oni to nevie. Ja už som to povedal. Ale ja som povedal, že on to nevráti. Ja si myslím, že on to teraz hovorí a potom si alebo teraz som sa ho včera na to pýtal a on že a možno ešte dostaneš v tom stavaní. Kože! Hej! Na to dlhšiu mu daj! Do behu! Kerem. Ty budeš hrať, ja nebujem. Ja budem hrať 19. Ja nebudem hrať. Kamo ona je 17 pečko, tak má takú. Ale keď pokračuje 2 zápasy. Ja budem s tým sa jeden. Alebo ešte. Ja som tak chodil a som sa tak alebo jedine, že som povedal. nebudem chodiť iba tým. Obraz. Ruky, ale hodno to je, keď som ja som tak hral 2. Ešte.
Stále niečo takto, potom som zase niečo vykmotli, lebo teraz mi tam niečo... Luka! Ne, kámo, ani keď si nebola, tak som... Kdyby si čas pravil. Áno, no. Pôjde v strese. Lebo tam tréner starší, on, neviem, môže aj Ale aj tí, čo nejste prezlečení, choďte sa dole prezleť do šatne, potom môžete ešte dole naspäť pozerať, dobre? chodíš, no, tréningy slabé strašne. Aj deti sami sú. Jak je vyššie, Bolo tak si to zostane. To je jak basketbal, že bude Všetci sa medzi sebou kamarátili, narodeniny. Takže strašne sa cítim zle. Presne tak, úplne jednoduchá vec. daj ho! On ešte keď chce vyššie. Tak by som tak rád. Vládko budú rád, on ešte aj tak volali nám že dokonca Vladimír Petrek? Ty vieš, že ty nepovieme skoro. Hej! Čakaj, Luka! Hej! Luka! Luka do zhora! Čisté, pole! Áno, Sebo! Zuca! Raz si tam leží! Zaukludni! Postráň a ty mu nevieš odkývať? Tak lopta zostala stáť! Tak jak mohol trafiť loptu postrány? Si slepý? Perfektné! Perfektné! Dajme si penalty navzájom. Sem to bolo počuť, ak mu trafí nohu! Čistá lopta. Sebi super! Čistá lopta, ja to nevidel. Áno, čistá lopta. Musíte mať výrovnanú. Čistá lopta vo svetom múru. Usil si! Poviem vám pravdu, Ani ono. Ja som zúčastnil na túto. Bolo to na čiare, daj mu tú loptu na čiaru. Ticho dole! Čo to vám mlečáš? Dáme na čiare loptu! Ale kľúd, trochu dá. Kľudíme sa trošku normálne. Čo ani sem nechoď? Sú to aj deti, dobre? Čo? Čo sú tu deti? Čo? Môže vlákať to? Môžete všetko? Nechal pustiť celý zápas. Teraz to bude korigovať, ne? Chlapci majú v pohode emócie dostať, to nevedia udržať na úrovni. Ale súdite sa, lebo potom aj páni. Dobrá! Zobujme sa! To je aj modré. Dobrá, Števko. Ale...
Tam už. Dobrá, Ergi! Poď ty by! Ome, Rakuňa najvíc. Šurat by vystrelil, to je veľmi kruto. Priznám sa, že neviem. Neboli predstavu, že začali hrať. Koľko ešte máme? 10 let. Koľko ešte? Mám si zakúšať, lebo mám pocit, že už máš 10 určite. Prepáč. Neskoro. Moc si nevymeškal, ale... Kamo, kvôli tomu som prestal hrať. Tak, ja som hrával celú prvú polovicu sezóny a pol, kedy som bol zranený, tak... Možno raz. Ale ty si nehral tvoj tomu, lebo... Dôležité, aby hrali čisto a rozumne. Pekne robia, dobre robia. A Zajoty tam moc nebehajú. Prehľadom, dobrá. Rakuňa neví. Teraz to prehľad, poď som to vráca naspäť. Dvakrát na to vyosá. Jerry, poď! Jerry, poď! Ešte sa nebol. Navrát! Mám to šmíku. Chalani, vracajte sa, poďte. Dobrá! Čo je? Paduje divá ruška! Hej! Čo ťaháš? Tak ale normálne to nahral. Už sú nervózni. Môžete si uklúdiť tie deti, aby nebol nervózka. Môžete si uklúdiť. To máte, ne? Skúste im niečo povedať. Ja rýpem a oni to tu hecujú na ihrisku. To vás nezaujíma. Môžete si svoje deti uklúdiť, ale je to zo svätého Júra. My máme poriadok v Ešte to, prosím vás, to je úplne ješitné. Prosím vás, normálne dajte si jedno pivo ešte a ukludnite hormón. Tak si dajte bírel a to je jedno. Nie sú to moje deti, sú to dospelí mladí muži. Takže im povedzte, skúste im niečo povedať To teda. je v poriadku, že oni tak vykrikujú na deti tuto, hej, to je už v poriadku. A hecujú ich, aby sa kopali, hej. To je v poriadku, aby sa kopali deti na ihrisku, ich hecujú, hej. Už sa Biel správali, poznajte fotbal, Ja som tu a nevidela som to takto, takže... Ja úplne chápem, ste vytočení, ale aj ja, ale vôbec do vás nerýpem, takže to nehajte tak. Dospelí chlapci, buďte ticho, dobre? No hej. V kľude fandíte, ale v kľude, dobre? No ale ty si to najmenej kľudný. Však dobre sa ukludniť celkovo, nič z sebe. Však my dorobí čo zlé, nič. Ne? Však ale rozhod Tak ja robím niečo zlé? Dobre, ja som tiež ako jak rýmat, no ale Čo? snaž sa to pretaviť do nejakého kľudu, ale počúvaj si Je to v pohode? Je to v pohode? že občas, ale čo ich Je to v pohode? Nie, ale to je všade na každom zápase, to niekedy není v pohode, takže to nechápem, že o čo. Pozeráme, držím aj vašim, ja vidím aj ich, že dobre hrajú, naši dobre hrajú, o čo ide. Proste. A nepáči sa mi ani keď naši robia zle, ani keď vaši robia zle, je to úplne normálne. Treba to normálne, rozumne zobrať, no. Hlavne. Ja zatliskám aj tým vašim, jak párne hrajú, aj tým našim, že dobre hrajú. No však to je tak ako niekedy je to, že proste tí... Aj rozum sa nevždy dobre rozhoduje a nevidí, no ale... Hej. Idem pozriem a aha, no. Zajo. Dobrá, Zajo. Áno.
poď. Dobre, Erky, tu sám. Dobre, Erky. Zaň, poď. Maťo! Poďme vyššie. Dobre, Erky. On jak som videl, že on okupoval, ale on proste musí žiť a musí do toho a teda, lebo tam to proste musí mať taký, že nemôžeš vytovať. Áno, a hlavne vedieť, čo mám robiť. Takže to už môžu mnoho bola, že to takto. Jak teraz po finále, Bo videla som, že reklamu to bolo, no proste takto. Ale mali to už od Áno. Prečo kričia pani? V pohode? Ježiš, prosím, môžete už prestať. Môžete už prestať, prosím vás. Však som bola chlapcom, aby boli trošku ukludnenejší. Budete takí láskaví. Ale hecujú tých chalanov na ihrisku. Lexaurin tu, prosím vás, niekto nemá. Aby sa vám trošku Ale hecujú tých ukludnilo, chalanov, to sa kopú prosím na vás. ihrisku. Buďte takí láskaví, nechajte to tam pokoji, prosím vás. Fakt, že to je... Neviem. Nikdy si myslím, že tu dostanú ľudia by mali mať viac rozumu, ale bohužiaľ, vy ste tušili akým príkladom toho, že ten rozum sem tam zostáva na poličke. Zajo! Dobre, Zajo! Ne, kašem, daj. To je pohode. O 9. Tak už budú končiť. Asi 50. Áno. Alebo možno... Poďte chlapci, poďte. Hej. Koniec zápasu. Zajo.
A možno na ty svoje štíky. Lebo my sme vtedy neboli žoratí. Ešte jeden nás dal. Dobre, ešte. Ne. Otravuj ho! Dobre, pálení, dobre. Hore! Jedi, poď, moja! Ešte jeden! Podiek ešte! Červená. Ale víš čo, Všetci tam ležia. Vychytal očami. Trebalo, keď sme sem došli. Ja mám strašnú tam. Áno, áno. Ale sa páčilo,
Posledná sezóna. Šivarky to bol posledná sezóna, keď som bol depresí, keď som bol bránka. Hej? Ja som Pavel, lebo ja som to mal účastný. A ja som Roko, ja musím to vyvíska, lebo som sám. A to bol niekto nejakú 99 alebo 100 mesecovú jednotku, ja som potom povedal, a to bolo A teraz máš 9. to naopak 6, keby som si mal... Ale vpredu máš 6. On jednu striedal, ja som dohrával ten zápas. A oni zapísali, že striedal devina, lebo mal túto devinu. Čiže ja budem mať menej minút. Kamo, aj teraz máš 4-krát na tejto bude gajať. Lukáš, ale teraz budeš mať len 16. Kamo, vieš? Ja tam tak skočený. Hvala Bohu, znamená dobre nevyzvali. Kamo, chcete vidieť? Potom aj si výbernie, musí tam byť odborné, ktoré to počúva. To je dojde. To je také, dojdeš na stanicu, začneš sa obrať. Čo ty myslíš? Neviem prečo. Ja mám mysleť, že one goal from ten tam sa A to vyhrá. No tak Simon je jeden aj druhý. A prečo hej tí druhý sa nepotia? Ja som, že to akože a je veľmi... Jak máš minúty na to sa On je vyplný, ale... Oni to aj musí ľudia to tak Kamo, minulú sezónu Kamo, ja mám najsezónny pocit, že nevychádzam zápas. Tu som 2020-2021 odzetal, to som... Dobre, Jur! Chceš podpis? Dávaš takto zadarmo? Postavíme si to dobre. Ale kamo, celkovo ty máš iba o 3 zápasy viacej, ale o 3. Lebo ja som sedím na... El Capitano!
mám skoro takisto minút, jak to sa. Ty máš koľko? Ty máš koľko? 10 Ono len to počkať, ale... Ja jo, 1555, ty máš viacej. Ja mám o minútu viac. Fakt? 1256. Ale ja mám tak o 1300 minút ešte. Fakt? Ja povedal, že to Vidím, čo pôjdem, ale teda potom chce zase... a potom zase nehľadí. Čo je výračanský? Ja som mala bojať. Mám mu 10 než všetky dal poslednú. To je Maťo otázka. A dneska ide ďalej. Dneska som nechal. Ale ešte teraz posledný zápas som dostal. Môžu si pamätám. Prvýkrát to smerovať deň do Kabal to som 20 na mám som povedala a ale kamo, ty máš o jednu žltú kartu viacej. Ani tu som. Ja ale že to je taká nápa. Ale to je jednu kartu, mám sebou. Ja varím tak. S týmto ale sa vyjete, niekedy tak, Ja mám rozhodcov, keď vidím na čiatku. ona je by mala toto, ona má ale nájem to na tam, kde som to, ten mal by na tamto púzom, bezletkom, dvaja z druhom, to, Ja tam mám ženu, ktorá je dobrá. si dám hento, tak je to, On dostal posledný zápas a my vedeli, že si môže ísť zatiaľ nič. Ne, môže záčko. To je Najlepšie zemietný meso. a ja som to tak mal, že ja som natočil. No, nechce meso. A ja som mohol ísť teraz asi. Musíš to vysmotať, že tam je ten zakúpuje, ale aj bez myšlenky. Lebo tak, že som bol neviem. Ale sem to si dám, bez zakúpuje, si daj také No, dostal za túto sezónu viac výkret ako za všetky ostatné dohromady. Počkej, že toto pôjde, vyhadzuje. Nevadí sa, čo myslíte. Dobre, bude spokojný. On má dva, kamošek, on má si tak sezónu. Ale on má pekné číslo Nemáme rád. Ideme dole? Ja som tedy skočil a Neprekonal. 22. Neviem, oni si to všetci Ale on bude sa aj rovnať celý chodím na dobre. záchod, ale zase záleží od toho, či chceš aj keď chceš objednať aj hodinu, tak máme také dobré. Ide v strede. Co sa deje? Veľmi skoro, ja v takom prípade Dobrý deň. No ja vás pustím. Aj vy, Pekný víkend. vy pomaly. Pekný víkend. Teraz dostal prvú.